Zdravím ťa, moje meno je Profesor Ven a dneska ti ukážem, ako hrať Mordekaisera na tope. Mohol by si to teoreticky skúšať aj v džungli, kde nemá úplne zlý winrate, ale povedal by som, že to je skôr pre takých OTP hráčov. Proti sebe máme Irelia, čo je pre nás veľmi v pohodičke matchup. Mimochodom, ja som first pickoval a tá Irelia si povedala, že to pikne do nás. Čo je veľmi zaujímavý nápad a neodporúčam ti to ako Irelia hrať si pickovať do Mordekaisera Irelia. Pretože Mordekaiser Irelia veľmi hard countruje, takže by to malo byť úplne v chile. Preto aj teraz skúsime takúto srandu. A netrafili sme väčšinu, lebo by sa nám inak prokol Conqueror. A ona most likely pôjde pomôcť Kainovi, takže si ju tam pôjdeme rovno aj počkať. Uvidíme, či jej to dojde. Oh, hello there. To je za free hit, nie? Ja ho tam cítim. Hello there! Nice. Mimochodom, prečo točím vlastne toto gameplay guide na Mordekaisera, tak je to hlavne kvôli tomu dôvodu, že som urobil TikTok video, kde som hovoril o tom, že pre začínajúceho top lanera radím hrať maximálne tak Garena, Mordekaisera a Dariusa. A vám ľudí mi to začalo hovoriť, že no toto ale takýto champovia fungujú iba tak do Silveru. Tak toto je momentálne platina 2 na EUV. A ja som si istý, že ti ukážem, že vie fungovať aj Mordekaiser, aj Garen, aj všetci to hovňasi aj na inom ranku. Napríklad takto. Hej, nemá šancu proti mne uhrať ten trade ani zďaleka, nechápem, čo to tam skúšal, asi nejako nastakovať pasivku a rozbiť ma. My to akurát teraz zapušujeme a pôjdeme rikou. Ak by si sa čudoval, že čo robím, tak to je preto, čo je moja idea vlastne. Keďže mám málo HP, takže nechcem zbytočne do nej umrieť. Takže to takto zapušujem. Ono by sa mi to malo krašnúť. Krásne, hej, vynikajúci kraš. A môžeme ísť recallik, nakúpiť si rovno itemik. A nemá šancu. Basically nemá šancu vyhrať hru. Hovorím, Mordekaiser je veľmi ťažký counter na Irelia, takže toto bola veľmi základná chyba od nej. Mimochodom, toto Irelia je Platinum 2, Irelia main, 130 tisícová Irelia hráčka, čiže nie je to žiadny noob, hej, alebo proste nie je to žiadny silverák, bronza, ktorý Irelia už hoď nehral. Ale proste ľudia vždycky podceňujú Garenovú, Mordekaiserovú aj Dariusovú silu a videli ste to v podstate priamo v praxi, veľmi jednoducho sme to poklirovali a hej, ešte aj nedala flash, čakal som, že či mám flashnúť, že či ma neodrbe na ten flash, ale tu ľudia sú proste úplne hlupučky a presne takéto základné chyby robia. Teraz samozrejme nechceme do nej môcť ísť, pretože má nastakovanú pasivku, hej, základy proste proti Irelii zase, hej. Ja to nechcem úplne livnúť reálne. Ale okej. To by good. To nebude good. To vôbec nebude good. Mne sa tam hlavne krašuje strašne veľká vejva, hej, potom, takže ja ju tam nechcem nechať krašnúť. Preto som tam nechcel moc sa do toho pliecť. Treba si na to vej vydávať veľký pozor, veľakrát na to lúzneš hru. Reálne, že to bude stať celú hru, keď to zahra zle. A nechá si krašnú vejvu. Keby som tam umrel v takom momente, tak je to úplne v prdeli reálne. And like what? And like what? She cannot jump. Hej, ona je giga behind. Giganticky fucking behind. No jumpni si. Veľmi dobre, šikovná si. Au, dosť blbo ide. Ale okej. Mohla si chvíľu počkať, toto nezabijeme. Ona má ešte flash. Toto mala počkať chvíľočku. Mala byť trpezlivejšia, ale okej. Teraz stratí tanka, aspoň typká to. Takže I'm good. Ona musí zase recall, takže zase hard push. Jednoduchý wave management, really. Neviem, či to stíham do vole. Lebo nemám ešte moc veľa damage. Ale malo by to byť fine up. Cool. Keby som to zle zapušoval, čo asi som zle zapušoval. Á, okej, should be good. Tak by som zostal, ale takto to vyzerá celkom fajn. Zoberiem to takto. Hej, zase využívame stále tie goldiky pekne. Ako niečo po farmy naspäť, nie že nie. Ale behind určite nie sme na XP-čka, takže malo by to byť fajn. Škoda je, že nie sa tu crashne celá jej wave-a. Čiže úplne dobre som to nespravil, to len čo je pravda. Ale je to v pohode pre nás. Nie je to nič otrasné. Na XP-čka by stále vyhrávať nemala, maximálne bude even.
maximálne bude even a to je pohode. Mimochodom, samozrejme, ak máš napríklad zlý matchup alebo tak, za Mordekaisera stále môžeš úplne v kľude čakať si na šestku a potom basically väčšinou rozbiješ úplne každého, hej. Strašný play od nej. Hrozný play. A že to bude stať hrozne veľa HPčok. Yup. Exactly as I said. Hej, za Ireliu myslím, že každý už to poznáte, ale musí si vždy dávať pozor na jej 4 stacky v pasivky a samozrejme vždy na to, koľko má miliónov v možnosti, hej, nastakovať, hej, teraz presne to isté, ona teraz si nastakuje 4 a ja viem teda, že nemôžem nič robiť, hej, nesnažím sa vôbec teraz lasitovať nič, proste držím sa iba v XPRNG, aby som neostal na prdel a čakám si na 6 a v kľude, hej, no a teraz nemá zase stacky, hej, je to asi potrvá chvíľočku, dokým si ich nastakuje. Oh shit, ale to som robil teraz dosť chybu, ja si myslím, že zabijem mochodom aj tak, a maybe not. Maybe not. Maybe yes. Keď čakám na kvečko, oh, mal som nastakovať poušný skôr. Moja chyba dosť. OK. Budem mať aj flash, takže teraz neriskujem toto, hej, toto by som zbytočne veľmi umrel. Možno nám skúsi teraz ulti na mňa. Je to most likely, že skúsi ulti. Oh shit, tam niekto je, že hej, videl som tam toho Kayna. Kay, to bolo veľmi dôležité, aby ona myšla. Lame, nemáš damage, bráško, a to by si ma zabil ani hovno. Ak budem mať čo, tak som v pohode. Yep. Úplne v kúde. Díky moc. A Kayn je tu, Kayn je tu, Kayn je tu. Určite je tam. What? Oh, hello there. And what you are going to do, my friend? Ale ja som nebol si istý, či ho zabije reálne, tak som ho chcel zabiť cez pasívku, on aby neušiel, ale my bad, zlý flash. Každopádne free game. Snažiť sa zabiť Morda pod turetkou, keď chytí šestku, není úplne najideálnejší nápad, hej, neodporúčam ti to veľmi skúšať, lebo dopadne to presne hentak. A to typek zahral ste úplne perfektne s tou ultimátkou za Kayna, hej, že počkal si, ale on ešte nemá damage Kayn, takto verli, takže nemá ani formu, hej, takže nemôže nič. Dobereme si tu jeden, what, no už je späť, okay, som nečakal. To nám môže stať život teraz, ale most likely nie, yep. It's okay then. To som mal aj s Rikou tým pádom mimochodom, lebo teraz sa ma to bude stať určite plat. A preto nepôjdem Rikou. Skúsim mu nabejtiť reálne. Nemám ani ulti, ale ona ešte tiež nemôže mať ulti, takže by to malo byť v pohode. No bude určite chce ísť po ten platík, jasné. Počkám, dokým jej skončí pasívka, hej, pozriem si to vždycky tuto. Môžem ísť na to. Hello there. Neviem, či som trafil. Aj, trafil som najskú. Ju tam už teraz masakruje môj tým. Podľa toho, čo chápem. Au, oh, škoda. Nemáme ulti? Ok, nice. Budut. Should be free kill. A mne, nemám už čo aj urobiť. Buď uchytí ho na kvečkom, alebo nechytí. Opa. Tak tu už ale mám čo urobiť. Pomôžem. Idem, idem, idem. Should be good, just run here. Ok, cool. Don't do shit, please. Ja potrebujem farmiť a potrebujem hlavne zapušovať tú waveu, aby sa zase krášla po turetku. Dokým je Irelia mŕtva, čiže príde o strašne veľa minionov. Mimochodom, moc dobre nefarmím, ale nie je to teraz taký veľký problém, keď mám tie killy. Samozrejme, za Mordeho chceš dobre farmiť, on má vynikajúce farmiace prostriedky, ale keď hráš práve proti Irelii a vieš, že hráš proti Irelii, ktorá to trošku aspoň vie hrať, tak to nechceš veľmi overextendiť a tým pádom stratíš dosť veľa farmy. Ale stále držím farmu pohodičke, hej, ona je strašne underfed teraz, takže basically mi to jedno. Ale ja mám už takmer skoro celý item, which is good. Ale dosť máš to, že ona je hrozne rýchlo na tej linke, čo nechápem, ako je vôbec možné, popravde. Tak poď. Tak poď. Nemám ani item, ja je mi to úplne jedno. Je mi to úplne uprdele. Irelia proti tebe nemá šancu a práve je to vtedy, že nemá šancu, keď máš ulti. Pretože Irelia potrebuje strašne minionov, ktorý môže jumpovať. A keď im ich zoberieš, jej zoberieš, tak je basically úplne v prdeli. To asi nestiam pušnú, čo? Nič tak to robím aspoň takto. Oh shit. Sa je to krásne ďalšia wave. Ja už idem Rikou, ja budem tu už overextendiť, potrebujem ísť Rikou. A mám celý item, myslím, nie? Nice. Hej, hranie proti Irelii, veľmi jednoduchý matchup, hovorím, len nemôžeš to dosrať v early game, lebo keď to dosereš v early game, tak ťa potom bude ničiť anyway.
Takže tak, ale hovorím, hlavný counter je práve tá tvoja ultimátka, aj keď máš ťažký meča, počkaj si do ultimátky a veľmi práve po mne vyhráš anyway. Je málo kto, kto vie rozbiť Mordekaisera, Mordekaiser je extrémne silný a nie je silný iba do Silveru. Je silný úplne v pohode aj v Diamond 4 ešte. Do Diamond úplne v kúde si môžeš climbovať. Dokonca inak aj v Diamond Plus je stále playable. Ale veľa ľudí už tam naozaj vie dosť v pohode proti nemu hrať. Väčšinou si proste piknú counter pick, aby si si nezahral ty, čo robí pre boha. Ona je zase mŕtva. Ok, není, ale... A Mordekaiser je práve v tom úžasný, že on ťa proste stat checkne úplne. Hej, ty si nezahráš už potom reálne vôbec hru. Ak ťa zabije jeden, dvakrát, lebo on proste už potom cez tie itemy a cez tú ultimátku obviously ťa úplne zdemoluje. A samozrejme, hej, kvečko, asi každý poznáte, hej, dáva väčší damage na jeden target, na single target takzvané, po anglicky. Oh shit, ja som prišiel ten platík nakoniec, Jesus Christ, to som nečakal, že budú tí minóni až taký broken. A teraz už v podstate pušujeme nonstop, hej, samozrejme základné kombo na zabitie minionov, EQ, hej, to sa musíš naučiť, kudne chod do practice toolu, si to trošku potrenuj, nie je to vôbec nič náročné, zvládne to každý. Vidím, že myslím ide Kane, mimochodom niekde tu hore, takže nebudem to úplne overextendiť. Samozrejme s tým EQ môžeš aj denajnúť minionov, ona teraz si pôjde po toho kanona. A takto je môžem hneď rovno jednúť do hlavy, hej, bombu, jasné, môžeme to s tou Dianou, nafejkovať. Veľmi dobrý nápad. Vynikajúci nápad ma skúšať zabiť. Perfektne ti to vyšlo. A samozrejme Irelia hráči, hej. Oni sú tiltnutí, oni nevedia prehrávať. Jebnem aj teba. Ja to tankujem. To budú. To teretku už neuhráme asi. Jep, teretku už bereme veľký damage. Nice try though, nice try. Nestalo nás to život ani nič, ja sa zase vyhujem, samozrejme zase Mordekaiser má vynikajúci sustain cez jeho W, ktoré vynikajúco taktie scaluje s tebou. Čím máš viac HP, tak tým viac sa potom dohyluješ, čiže úplne úžasné. Ja viem, čo tu ide skúšať typek, ale mám by sa dávať pozor akurát tak. Aaaa, keby trafím, prísam bohu, že je mŕtvý typek, keby trafím to ečko. Alebo mám Ignite, čiže keby som to trafil, tak je určite mŕtvý. Moja chyba, nevadí. Ona má ulti. Takže nemá ešte Blade of the Ruined King, ale má ulti. Takže chcem to hrať trošku safe. A to flashnem. Yep. My bad. Hodne my bad. Som chcel toho tanka pri veľmi hlupak som. Hlupý. Mal som sa na to vysrať reálne. A zbytočne ma to teraz stalo život. Ale Kane má kill, takže Irelia je stále basically gone. Čo je good pre mňa. Oni majú väčšinu damage AD. Stanov majú celkom dosť dou, ale idem proti tej Irelii hrať, takže dám si to takto. Toto má akurát štve, lebo zbytočne teraz získa plat, druhý by už nemala získať za ten čas, čiže získa 160 goldov, to nie je také hrozné. Plus nejakých 50 assist, alebo 150, alebo koľko. Takže, she's a goner, takže mi to jedno stále, ale moja chyba. Moja chyba prevoľká, teraz samozrejme zabíja nám jungle. A ja je to budem musieť bohužiaľ nechať, nebudem. Mám to pas, nebudem mať nechovať jungle. You gotta be fucking kidding me, right? You gotta be fucking kidding me, you fucking bitch. To som práve veľa strátil na tom. Ale chcel som ju zabiť ešte 6-krát, nech má radosť. On to možno trošku precítil. Ale to je škoda, že trafila. Škoda, že... What? Som slepý. Tak toto je hodne moja chyba. To som mohol zabiť o mnoho lepšie. Nevadí. To je práve super na Mordovi a čo je ďalšia vec, ktorú by sa mal určite naučiť, je to, že každý spell, čo na teba oponent dá, a ktorý je mimo tvojej ulti, že keď ty potom dáš ulti, tak on zmizne. Napríklad Atroxové, myslím, že to je dvojité Včko, ktoré ťa pritiahne, hej. Aby to malo byť, alebo Včko, ja som si istý, myslím, že dvojité Včko, čo ťa pritiahne. Tak ono aj keď ťa tráfi s tým dvojitým Včkom, tak keď mu dáš ulti, tak ono ťa to už nepritiahne do stredu, bo ten spell doslova zmizne. Čiže to isté môžeš aplikovať aj do Irelie, keď ona dá svoje Včko, čo sú tie dva blady vlastne, kde ti dá stun. Tak ty keď jej dáš medzi tým ulti, tak vlastne ono ti to nedá stun, hej. A teraz som to akurát dal neskoro, čiže preto mi to ten stun vlastne dalo. Čo jej skoro zachránilo život, ale skoro sa bohužiaľ nepočíta pre nej prípad, takže hej. A už teraz farmíme celkom solidne.
vynikajúci nápad ísť do mňa, perfektný. Veľmi sa mi to páči, vynikajúco, hej, 0-7, krása. Okay. Tento už je trošku nafidený. Škoda, že tam bol ten minion, by som dostal hneď mu double damage mu dal. Ale nevadí, okej. Okay. Super, že Diana vie okolo koho má hrať. Veľmi smart, ja toto nechcem moc úplne akože byť. Hej no, presne kvôli tomu, že viem, že nám idú všetci z dola. Ale očivne tam bola iba tá Sivir nakoniec, okej, okay. Ani by zostal mid. Mimochodom nechápem, čo tam máme za mid lane, že vaj mid, zaujímavé, ale tak má 5-2, takže očivne to funguje celkom fajn. Nesťažujem si. Ja mám zase ultimátku, čiže ona nemôže ani hovno potom. Oh, unlucky. Asi ho nenabejť na tých dvoch minionov, čo? Škoda, som nemal tú ulti skôr o pár sekúnd. To by bolo free. It's okay. O, čo ide na tom ide, už sa idem pozrieť. To čo bola za ulti od toho barda. On nemyslí vážne, že ju zabil. OK, tak nezabil, lebo prišiel muzik. What, tá ulti je riadne divná. Ale zabijem ju anyway. Ona je mŕtva. Yep. O, to je žebrak. A asi skákať viac dopreč. Nice. Enemy killing spree, to sa mi nepáči. Oh, beautiful. Beautiful, good job, Jin. Máme inak miliónového Jina, čiže očividne vie, čo robí. Keď skúsil som, nevyšlo, to vôbec nevadí. Môžeme pošnúť to redku zadarmo. Ja teraz trošku serie, že tej Irely som asi nechal to redku za free. Taktiež, ale našťastie ešte nemajú bounties, takže to je v podstate war. Preto my sme vyhrali teamfight a zároveň máme turetu, takže je to good. Možno to tým pádom neserie. A máme ďalší itemík. A tuto nie je úplne špatný ten Thornmail. Ale keďže sa nám fakt veľmi darí, tak to kúpim trošku greedy viac. A kúpim to na Demonic Embrace. Mali by sme ísť by the way na draka, neviem prečo sa tu zadrbáva tá Vi. Počkaj, Vi není jungler, ja som sa zabudol. Sorry, ale nie som zvyknutý, že zrovna Vi není jungler, hej, to len čo je pravda. Čo, zabijú, nezabijú, ako to vyzerá? Ona už nemá ult, no. OK, to bolo kinda close na to, že naša Vi má 5-3 malá. Typka má... Oj. 0-7 a skoro ju zabila. A mimochodom nemá ešte Blade of the Ruined King, čo je najväčší dealbreaker basically pre Irelia. Blade of the Ruined King je jej najväčší power spike. Tak keby mala Blade of the Ruined King, tak ju prísam bol zabija. A plus ešte stáva Magic Resist kvôli mne, hej, takže ako... That's crazy. Ja idem zase farmiť, keďže vidím, že je to v pohode. Oh shit, ale tam je nejaký battle, ktorý moc nevyhrávame. Oh, ne, neviem clearovať, ja idiot. My bad. To nevyzerá moc dobré. Ale to už nevyzerá dobré. To som asi nemal Kena zrovna čo dávať do seba. To som Kena úplne najhoršieho zobral reálne. No ja tam idem ani flashovať. Moja chyba, strašne veľká chyba odo mňa. Strašne veľká chyba odo mňa. Nikdy neber Kena do ultimátky. Jedine, kedy ho ber do ultimátky, je keby ste boli priamo tu a nemáte kde ujsť cez stenu. Inak Kena brať do ultimátky hoci kde v jungle, alebo pri jungle, alebo pri hociakej basically stene je strašná chyba. A nehovorí o tom, že ešte Red Kena, ktorý má neskočne veľa HPčok a healuje sa a podobne. A ešte má úskok a má ešte stun, či airborne status, whatever shit. Veľká chyba odo mňa. Hej, ponavca z nej ani rob to isté ako ja. Mimochodom tento teamfight bol úplne otrasný z našej strany. A oni začínajú mať celkom nafidené carryčka a akože majú dosť nepríjemný team. Anivia, Sivir, Kane. No nebude to úplne zadarmo víťazstvo, ale stalo to lepšie aspoň pre toto video, že to nebude úplne za free win. A aspoň sa budem musieť trošku snažiť ešte. Oh shit, what is going on in here? I'm coming. And now you are fucked. Oh, ja nemám ulti. Ok, should be dead anyway. Ona uhorí na ignite. Yep. Go. Now we are fucked. Ok, ulti prišla v najlepší moment. Ja potrebujem ten shield. Oh, so close, man. So close, man.
Toto je good teamfight ak svinia. A viete prečo je to good teamfight ak svinia? Pretože som ho vyhral sám. Doslova som ho fucking vyhral sám. Neviem si to ako zabili Kayna, čo je jediné, čo som nespravil v tom teamfighte ja. Ale inak, akože nebudeme si klamať, zabil som okamžite Sivir, ktorá mimochodom dala heal. A takisto Bard dal, myslím si, flash aj Ignite. Ignite dal určite, som si úplne istý s tým flashom, ale som si dosť istý, že dal aj flash, ak ma zabil. Myslím si, že dal flash, Ignite a potom sa ma snažil zabiť, ale samozrejme ja som nafidený Mordekaiser, čiže mne je to úplne jedno, že čo sa snaží typek proti mne urobiť. Takže to kúpime takto, kúpime si Vardu a môžeme ísť na botlane. Zase pozeráme sa, kde môžeme získať ďalšie prajo a ďalšie zdroje. Hej, tu máme ešte Camping Ground, tak zoberieme Camping a potom pôjdeme na ten botlane. Môj tým zatiaľ vynikajúco zobral Barona, čiže good fucking job to them. A my samozrejme ťaháme hru. Oh, hello there. A nemám ulti. Čo pomôže aj ten typek? Dobre. Good job. Tomu sa hovorí kurva rešpekt. Ako extrém, že si minul dve ultimátky na to, aby mi ušla. Mimochodom nemuseli podľa mňa dať ani že jednu ultimátku reálne. Ani jednu si myslím. Osobne z toho, čo som tak usudil, čo som videl, ja som mu nemohol reálne podľa mňa dobehnúť. Alebo teda možno, keby aspoň dal ona ulti, okej, okay, ale obidva, no, zaujímavé. Bo tým sa snaží fightiť, zatiaľ sú tam dva a myslím, že ich tam bude viac, čiže ja sa tam moc neľúbi hoši. Takže im to dám aj akože vedieť, že sa mi to moc neľúbi a ja zatiaľ snažím sa split pushovať. Ale môj tým to ťa uhráva, takže nice. Ich najväčšia frontlinka a vlastne taká jediná poriadna frontlinka je ten Kane a toho keď to dokáže takto pekne zbaviť, tak je to v pohode a mali by to už celkom vyhrávať. Verím im. Ale snažím sa tam trošku dívať, keby náhodou. No už to nevyzerá moc dobre, pretože nejak som typoval si, že tak asi aj bude. Prečo musia fightiť furt more 4? No už neviem, či tam je vôbec dobrý nápad ísť, ale skúsim to ešte vyhrať. Okej. Okay. Tu nedobehnem asi čo. Maybe though. Maybe though. Nie, to je moc rýchlo. Nie šanca. Čo tá jedevia s tým 0-11? What's up, man? How are you doing? No, náhovno je, že jak si ten drak sa bude trošku ťažko fajtovať, ale on si stále trajmar, tyče, mal by actually byť after. Moja chyba, asi judgment. Oj, ty kokos, aký damage robím, neskutočný. Aha, ja mám 322 AP. Hopa. To som si úplne nevšimol, ona to nemá ako jumpnúť, čo? Okej, okay, cool. Mordekaiser mimochodom preto vie fungovať aj v jungle, lebo tá jeho pasivka je strašne overpower do jungle. Oh shit, kill him. Kill him, musíme zabiť jeho. Okej, okay, dal som mu ignite, čiže by sa nemal podľa mňa vyhovovať tak v tej ultimátke. Jap, očivne sa nevyhovoval moc. Okej, okay, free game. Máme ignite? Či ignite smite? Máme, očivne nice. Beautiful. Let's go push mid lane. Oh, okej. Okay. To je dosť dobrý dráčik, to sa zíde. Okay. Mimochodom mečko dáva aj vision, čiže v podstate hej, môže sa pozerať. Keď niekoho chceš pozerať, aspoň myslím, že dáva vision. Myslím si, že to bolo celkom vidieť, že to dáva vision. A to kľudne potankujem hoši. Ale ja to ale netankujem. Opa. Okej, okay. Mŕtva. Ololololol. What? Poďme ma zabíjať, to je kvôli Demonic Embrace a Parantusa. Čo robí tento blázon? A on aj tak odportil. And anyway, you are dead. You motherfucker. Ak nebude mať party mŕtvy anyway. Yep. Ok, cool. Redko, zoberieme si čo by nie. Ďakujem pekne. To sa mi zíde. A pôjdem split pushovať top lane. Mimochodom dosť dlhá hra na to, že podľa mňa vyhrávame riadne, ale teda nevieme ich odpushovať stále, lebo majú moc krátke timery. Samozrejme chceš brať aj všetky jungle campy NMAkom, pretože im tým ničíš ich vlastne posun, ich snowball a ich scalenie a setupuješ ich tým hrozne behind. Držíme celkom solidnú farmu stále, ok, ale nemám tu nikoho, kto by mi s tým pomohol s tým split pushom apparently so, takže
Idem proste back, nebudem riskovať, mám 3300 goldov, takže celkom solidný nákup by som povedal. Hodiny sú dosť fajn, ale myslím, že Torneo tu je trošku lepší a zakončím to Spirit Visage'om. Práve proti Bardovi, ale hlavne primárne proti tej Envy, ktorá nie je úplne zlá, len čo je pravda. Toto by mali zvládnuť traja, takže, oh shit, okay. Ale keďže tam je viac, tak idem aj ja. Ale toto malo byť free. To je určite free, idem rovnám. Oni sú strašne nafinení, tieto dva prasiace spolu so mnou, takže my to tu ťaháme na pohodu. Ale inak aj tá Diana je veľmi dobrá, máme veľmi dobrý setup s ňou, takže... Ja by som to flashol, ale hej, bál som do toho, že mi tá Sivir dá práve ten shield a odrbe ma. Takže nechcel som si bytočne minieť ultimátku aj flash. Takže tak, ja to mám úplne pás, nech si pushuje, veď ak poďme proste pushnúť my a máme uprdele, či pushne nejakú tier 2, keď im pushnem inhibitor reálne. So just please fucking help me. Toto si veľa ľudí neuvedomuje, že proste, keď môžeš pushnúť tier 3, čo je táto turetka, hej, začína to ako tier 1, tier 2, tier 3, tak obviously tier 3 turet je o mnoho dôležitejší a s inhibitorom ešte nehovoriac o tom, ako nejaký posraný tier 2 turret, hej, aj z bounty je mi to úplne jedno, hej. Proste a vidíš, že ona sa obviously, tá NVA tak musela vrátiť naspäť, lebo si to uvedomila, akorát, že už jej to bolo hovno platné, takže easy game. Easy game again. Okej, okay, a počkáme si ich tu, takto, počkáme si ich tu. Oh, what the fuck? Nezabijajte toho, ši. Nedávam ho do ultimátky, lebo viem, že by to nebolo na nič platné. A odrbem ho úplne maximálne z celého teamfightu. Easy game. Oh, tam je furt typek. Ja ultnem keď takto Envy alebo niekoho. Cool, robíte mi úplne hovno mimochodom, ale nevadí. Je pekné, že sa snažíte. Okej, okay, to nie je také zlé. Ale dva hráči tam tak trošku chýbajú. A je to celkom očividne cítelné. OK. Zabijú toho barona? OK, zabijú. Aj, fakt je to fajn. Tak je to tým pádom pohodička. And now what? OK, good flash. But I'm better. Nerobíte damage. Nikto nerobíte damage. Ani trošku. Oh, bože, toto je hrdina. Hej, tento hrdina platí úplne, funguje iba v do silveru, lebo potom je strašne slabý, hej. Potom ťa už všetci vedia kantrovať a už si nezahraš. Toto je mimochodom vest ešte k tomu, takže nie je žiadny posraný ist. Ďakujem pekne, že si zastanoval túto redku, inak by do mňa drbala. OK. But now I have to go back a little. Oh, OK, môžeme pušnúť začiaľ tieto redky. Sounds fair to me. Nemám ulti though, moc sa mi to nechce byť, lebo tá ulti... Oh! Gorgeous. Not so gorgeous anymore. Ale stále pohoda. Keďže ja viem, že my pušujeme aj z botlany, takže je to free. Flash. Už nebude treba ani označovať tu, ale však prečo nie. OK. Ja mám pocit, že by som potreboval nejako veľmi ísť back, takže mám pas a proste pušujem. Neskoro. Musíš dávať skôr ten shield, vieš, dievčatko? Tak to ti to už nepomôže moc. Nikto mi nebere damage, hoši. A tu nemám ešte ani ten Spirit Visage. GG, well played. A takto sa, dámy a páni, hrá Mordekaiser v Platinovej 2. Teda myslím, ja som Platina 3, ale mám 98 LP, alebo tak, a chytám samých Plat 2 hráčov, aj tá Irelia, aj všetci vlastne boli Plat 2. Čiže myslím si, že dostatočne dobrá ukážka toho, prečo by si mal hrať na tope Mordekaisera IT. Mordekaisera Garen sú momentálne najlepšie piky na top lane, a to až do Diamondu. A verím tomu, že toto dosť poslúžilo, aj keď, ako hovorím, Irelia je easy matchup, ale aj proti ťažkým matchupom stále vieš hrať safe, lúzovať gracefully a potom po šestke ich proste zdemolovať.
určite to skús, ak ťa Mordekaj za aspoň čo to trošku baví, tak mu daj šancu, je to vynikajúci pick a je to naozaj free fucking elo. Ďakujem ti krásne za tvoju pozornosť a za to, že si urobil niečo pre svoj climb. Ak by si mal ešte nejaké otázky, určite sa ma to nebojí opýtať dole v komentároch, no a vidíme sa pri ďalšom videu. See ya!